Ahojte, ja som Marian Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Drahí priateľe, ja neviem ako vy, ja si to veľmi užívam tento večer. A ako som v jeho úvode vám citoval Žalm 32, 8. verš, ktorý hovorí, že ukážem ti cestu, po ktorej máš kráčať. A o tom je táto víkendovka, mala to byť celá víkendovka, je z toho takáto sobota online. A na tému spoznaj svoj hlas. Spoznaj, kde si na tej ceste za Pánom. Neviem, ako sa vám to stáva, ja keď prídem do nejakého toho obrovského obchodného domu, kde je strašne veľa obchodov a je tam dokonca, to nie je jedna budova, ale nejaký komplex budov a keď vôjdem cez nejaký vchod do takéhoto komplexu, tak tam zvyknú také orientačné mapky a priznám sa vám s môjim zmyslom orientácie, častokrát prídem priamo k tej mapke a tam je taká šípočka a tam je napísané, že tu ste, tu sa nachádzate. A mne to veľmi pomôže, lebo sa zrazu zorientujem a poviem si, aha, tu som. Alebo keď s chlapcami bicyklujeme po Slovensku a orientujeme sa v teréne podľa mapy, je veľmi dobre vedieť, kde som. Kde som, spoznaj svoj hlas. Spoznaj svoj príbeh. Spoznaj tú cestu, ktorú máš za sebou. Spoznaj tie okolnosti, situácia ľudí, ktorí ťa ovplyvnili doteraz a ovplyvňujú teraz. Spoznaj to, čo hýbe tvojim srdcom. Spoznaj tie refrény, ktoré v tebe znejú. O tom je tento víkend. A tomu by som sa chcel venovať. A aj tento večer. Aspoň pár minút vás chcem pozvať do jednej knihy v Biblii, ktorú predpokladám, že mnohí z vás ste možno ešte ani nikdy neotvorili. A predsa je nazvaná, že je najkrajšia. Alebo najvzácnejšia. Alebo najznamenitejšia. A to hebrejské slovo môžeme preložiť rôznymi slovami alebo superlatívami. A je to veľpieseň, je to kniha pieseň, Šalamúnova pieseň. A v tej piesni mnohí považujú, že je to len nejaká ľubostná, erotická poézia, ale viete, ja verím tomu, že každá jedna kniha Biblie ukazuje na Božieho baránka, Pána Ježiša Krista. A zjavuje nám ho tak, ako ho potrebujeme vidieť. A kniha Veľpieseň nám takisto ukazuje na Krista. A z tohto uhlu pohľadu sa poďme na ňu pozrieť aspoň letecky, aspoň veľmi krátko. Ja tak pootvorím vám také okienko alebo dvere a potom to bude na vás ešte po dnešnom večeri. A začnete túto knihu a viacej skúmať. Alebo nie. A v tejto knihe Veľpiesen, piesen, piesni sa nachádza jeden refrén, ktorý sa opakuje. A znovu, nie je to len preto, že každá piesen by mala mať nejaký refrén. Ale tento refrén má svoj význam. Nachádza sa tu asi 5 krát v knihe Veľpieseň a znie: zaprisahávam vás, dcery jeruzalemské, pri gazelách a polných jeleniciach, neprebúdzajte a nerušte lásku, kým sama nebude chcieť. A keď som skúmal túto biblickú knihu, tak som si uvedomil, že tento refrén oddeluje jednotlivé etapy. A tie jednotlivé etapy hovoria o našom duchovnom raste. O duchovnom raste kresťana. A sú úplne rôzne tie jednotlivé etapy. Je tam rôzna scéna, kde sa odohráva dej. A sú tam rôzne veci, ktoré robí tá krásavica alebo tá mladá žena, ktorá symbolizuje cirkev alebo nás, kresťanov. Rôznym spôsobom sa k nej prihovára jej milý. Úplne rôznym spôsobom ju oslovuje v jednotlivých etapách rôzne. A vyzývajú k rôznym veciam. A oni sa naozaj líšia. A keď som to skúmal hlbšie, tak som bol úplne úžasnutý. A nehovorím vám to preto, aby som vás tu ohuroval nejakými informáciami a biblickými obrazmi. Áno, táto kniha je plná obrazov. Ale hovorím to preto, že mi častokrát pomohla v pastorácii. Keď za mnou prišli ľudia a spýtali sa ma: Michal, prečo sa mi dejú tieto veci?
prečo keď ma Pán miluje a odpustil mi a prežil som s ním toto a toto a teraz pozri sa, v akej diere som. Ako púšťou prechádzam. Akým zmetkom. Alebo pozri sa, kde som padol. A častokrát som otvoril knihu Veľpieseň a ukázal som mu, prečo sa mu to deje. Alebo nepochopil, že prišiel čas presunúť sa z jednej etapy do druhej a posunúť sa trochu ďalej. Nepochopil, že Pán k nám môže prísť rôznym spôsobom a osloviť nás rôznym spôsobom, lebo nás chce pozvať do nových vecí. A ten refrén hovorí o takom prechode. Tam je napísané, neprebudzajte a nerúšte lásku, kým sama nebude chcieť. Hej. To znamená, nie je to na nás, to nie je náš výkon, naša spevná vôľa, naša zbožnosť, alebo množstvo modlitieb a pôstov, ktoré nás posunú z jednej etapy do druhej. To je o láske. To je o Pánovi v nás. Ježiš Kristus v nás. To je o jeho dotyku. Je to niečo osobné. A možno aj preto každý z nás prežívame tú cestu trochu inak. A veľmi osobne, subjektívne. Neprebudzajte a nerúšte lásku, kým sama nebude chcieť. To znamená dve veci. Že niekedy sa tá láska v nás zobudí a Pán v nás niečo chce. A zrazu dozrie čas na to Pánové chcem. A Duch Svätý nás začne viesť do tej ďalšej etapy. Ale to Pánové chcem nemusí korešpondovať s našim chcem. Hej, tak toto bola tá jedna vec, že niekedy v nás veci dozrejú. A druhá vec, hrozí nám, že povieme Pane nie. Hrozí nám, že tomu neporozumieme a že sa odmietneme pohnúť. A viete, čo je zaujímavé? Žalm 32, ja som vám čítal na začiatku 8. verš, ale hneď nasledujúci verš hovorí, nebuďte bez rozumu ako kôň a múlica, ktoré treba krotiť zubadlom, lebo inak k tebe neprídu. To znamená, nerobte dve chyby. Dva extrémy. Nebuďte ako kone, ktoré to chcú dosiahnuť svojou silou a rýchlosťou. Nesnažte sa napodobňovať iných ľudí a byť tam, kde oni sú, aj keď vás môžu inšpirovať. Ale nesnažte sa svojou silou do toho vstupovať. A druhá chyba je, nebuďte ako múlice, ktoré tvrdohlavo zostávajú stáť na mieste a ani sa nepohnem. Zostanem v tom, čo už poznám. To, čo sa mi páči. A nepôjdem do rizika. Nepohnem sa z mojej pasivity. Aj Žalm 32, tento 9. verš nás k tomu vyzýva, aby sme tie dve chyby nerobili. A teraz veľmi letecky, veľmi krátko. Tá prvá etapa. Ja jej dávam názov, že čas prvej lásky. A to nachádzame vlastne v tej prvej kapitole knihy Veľpieseň a druhej kapitole po štvrtý verš, v tom piatom verši je ten refrén prvýkrát. A čas prvej lásky je o tom, že spoznávame to, ako Pán o nás stojí, ako nám odpúšťa, ako sa zmiluje nad nami a že sa zaujíma o nás osobne. A tam to význanie, ten môj hlas, spoznaj svoj hlas, ten hlas kresťana vtedy hovorí, Pane, ty si môj a ja som tvoj. Zažívame to, že Pán nás prijíma a odpúšťa nám. A zostávame v jeho blízkosti a učíme sa od iných ľudí, čo to znamená nasledovať Pána Ježiša. Ten hlas v nás je hlasom túžby. Pane, zober ma ďalej. Pane, zjav sa mi. Ten hlas kresťana v tejto etape je Pane, uč ma. A zaujímavé je, že v tej prvej etape Pán od nás nechce nič. Len to, aby sme tak, ako chceme, ako túžime, ako je nám to prirodzené, aby sme ho hľadali, aby sme skúmali v Božom slove, aký on je. A pre nás je to nové. Je to čas prvej lásky. Niektorí ju prežijú veľmi vzrušujúco. A chcel by som povedať, že žiadna z tých etap nie je o tom, že my ju prejdeme a už ju máme za sebou ako skúšku na vysokej škole. Nie. Tieto etapy sú ako poschodový dom. My ich znovu a znovu si ich niekedy musíme zopakovať a vrátiť sa k ním. Ale naozaj platí to, že ak chceme ísť do druhej, musíme prejsť cestu do prvú. Tak môžete sa začítať do tej prvej kapitoly
a druhej prvé 4 verše, môžete sa nad tým zamyslieť, čas prvej lásky. A možno na dnes večer bude úplne stačiť, keď vám ukážem prechod do druhej. Lebo osobne si myslím, že tento prechod nezvládá najväčší počet ľudí, ktorí sú povolaní nasledovať Pána Ježiša Krista. Takže v druhej kapitole v 5. verši je prvýkrát ten refrén. Zaprisahávam vás, nerušte a neprebudzajte lásku, kým sama nebude chcieť. A samozrejme v tej prvej etape prvej lásky nás ani nenapadne, my to nechceme zmeniť. Nám je tam dobre. Alebo je tu Pán pre mňa a ja som tu pre Neho. A objavujem ten poklad spasenia. A druhá etapa ale začína výzvou a krikom. Doslova v origináli, keby sme to chceli dobre počúvať, tak zrazu sa úplne zmení scéna a druhá etapa duchovného rastu kresťana začína volaním. A tam volá Pán, čuj môj milý. A tam nás niekto chce prebudiť, že zobuď sa a počúvaj a pozri sa, tvoj milý, hej, tvoj Pán. Aj hľa to on prichádza, vystupuje na vrchy, poskakuje po pahorkoch, môj milý podobný je gazele alebo mladému jeleniu. Aj hľa stojí tu, za našim múrom pozerá cez okno, nazerá na zamreže. Môj milý sa mi ozval a povedal mi, vstaň, moja milovaná, kráska moja, a poď. Úplne sa zmenil dej, hej. Už to nie je v objatí Pána. Už to nie je okúšaní ovocia jeho náklonnosti, priazne, milosti a lásky ku mne. Už to nie je len o tom, že si čítam Bibliu, ako ma to baví a že som s inými kresťanmi. Ale zrazu mne Pán hovorí, vstaň a poď. A práve túto etapu častokrát buď minieme, alebo častokrát odmietame do nej vojsť. A hovoríme, Pane, nie, ja tu chcem zostať ležať. A tu som ťa spoznal, takto som ťa spoznal, táto intimita s tebou sa mi páči, tieto pesničky sa mi páčia, toto spoločenstvo s ľuďmi sa mi páči, tieto biblické texty sa mi páčia. Ale zrazu Pán hovorí, vstaň a poď. A je na vrchoch. To znamená, je na miestach, kde sa nám ani nesníva, že by sme sa niekedy mohli dostať. A hovorím, Pane, to nemyslíš vážne, tam sa mám dostať. A častokrát, a toto je tá druhá etapa, kedy Pán sa nám zjavuje ako víťaz z Golgoty. A Pán hovorí, áno, sem sa máš dostať. Áno, za toto som zomieral na miesto teba. Áno, aj tento vrch víťazstva nad tvojou hanbou a nad tvojim strachom ti je dostupný, aj keď sa ti to nezdá, aj keď sa na to necítiš. Ale vstaň a poď. A je to výzva. Ja túto druhú časť duchovného rastu kresťana nazývam, že je to cesta púšte. Práve preto, že častokrát odmietneme za Pánom ísť. On nás síce volá, ale nazerá cez naše okno, ponad múr a cez mreže. Medzi nami a ním sú nejaké prekážky a bariéry. A celá táto etapa, niekedy trvá dlho, je o tom, či ich dáme bokom. Či sa zriekneme niektorých vecí. A či vykročíme za ním v duchovnom raste. A hlas kresťana vtedy znie, Pane, to nemyslíš vážne. To tam ma pozývaš. To nikdy nedosiahnem. Tam sa nikdy nevydriapem za tebou na ten vrch do takéhoto víťazstva. A častokrát hovoríme nie. Ale ďalšia taká výzva ku kresťanovi v tejto etape je, ukáž mi svoju tvár a daj mi počuť svoj hlas. Vtedy sa učíme modlitbe, učíme sa našej hodnote a identite. A učíme sa dosahovať alebo vstupovať naozaj do tých vecí, ktoré pre nás Pán Ježiš vydobil na kríži. A takisto cez túto púšť, keď prechádzame, a keďže sa nám častokrát stane, že nie sme ochotní za Pánom vykročiť a učíme sa viere, tak zrazu strácame Pánovu prítomnosť. A je to tu. 3. kapitola, 1. verš. Hovorí, na svojom lôžku som za noci hľadala toho, ktorého zo srdca ľúbim. Hľadala som ho, ale som ho nenašla. Vstanem a obehnem mesto, ulice i námestia, pohľadám toho, ktorého zo srdca ľúbim. Hľadala som ho, ale som ho nenašla. A táto druhá etapa je častokrát o tom, a ten hlas kresťana hovorí, Pane, kde si? Pane, prečo ťa necítim?
Prečo ťa nevidím? Prečo ťa nepočujem? Kde si sa mi strátil? Kde si odo mňa odišiel? Celá tá druhá etapa je o tom, že sa učíme chodiť za ním. On hovorí na začiatku tej etapy, vstaň a poď. Ale my chceme zostať na mieste a hovoríme, ty príď. A my sa potrebujeme učiť ísť za ním. A tá etapa končí naozaj tak, že potom pána nájdeme, lebo máme zasľúbenie, kto ho hľadá, a tak ho nájde. A učíme sa milosti a viere. A potom prichádza druhýkrát refrén, zaprisahávam vás, neprebúdzajte a nerúšte lásku, kým sa ma nebude chceť. A tretia etapa sa začína slovami, kto to vystupuje z púšte. Opierajúca aj o svojho milého. A pre mňa je, preto som nazval tú druhú etapu púšťou. Tretia etapa je, kde sa nám pán zjavuje ako ženích. Je o tom, že nás pozýva do jednoty s ním. A výzvy ku kresťanovi sú, máme to napríklad v 4. kapitole, 8. verš. Príď z Libanonu, snúbenica, príď a zostup. Pána znovu volá za ním. A v tretej etape tá cesta za ním ako ženíchom znamená, že opustíme veci, na ktoré sme hrdí a pyšní. Alebo ktoré by tvorili našu hodnotu okrem neho. Zriekame sa čohokoľvek. Opúšťame naše troféje, aj kresťanského života, aj služby. Tretia etapa je o tom, že sa už neidentifikujem ani s mojim obdarovaním alebo úspechom v službe. Ale prichádzam iba k nemu, ako k ženichovi, ako k svojmu milému. A ďalej, možno dnes večer, už nemáme čas. Mojím zámerom bolo vás navnadiť, otvoriť si knihu Pieseň piesň. Študenti TVC School majú v TVC Akadémii aj prednášku, aj kompletné materiály a poznámky, nielen k týmto prvým štyrom etapám, ale aj k tým ďalším z knihy Veľpieseň. Pozývam vás, aby ste to spolu so mnou študovali a ja verím, že vám to pomôže nájsť sa prstom na mape, kde som. Aký je môj hlas? Kde na ceste za Pánom Ježišom momentálne som? V prvej etape sa nám Pán Ježiš zjavuje ako kráľ. Kráľ lásky, kráľ slávy. V druhej etape ako víťaz z Golgoty. V tretej ako ženich. V tej štvrtej, na ktorú už dnes není čas, ako baránok Boží. A pozýva nás na cestu nasledovania aj za cenu utrpenia a strát. A v tých ďalších etapách sa nám zjavuje ako lev z kmeňa Júdy, ako bojovník. A ako pán svojho ľudu a pán žatvy. Nech si kdekoľvek na tvojej ceste. Ja sa chcem dnes večer modliť. A chcem ťa povzbudiť. A na tej ceste neznamená, že sa nám dejú všetky veci krásne a prichádzajú automaticky. Aj dnes večer som ti chcel ukázať, že na ceste za pánom prekonávame prekážky a bojujeme sami so sebou, so svojou dušou. A bojujeme s tými vecami, ktoré nás možno zotročujú. Vychádzame zo závislosti. Bojujeme so svojou pýchou a sebectvom, hrdosťou. Na tejto ceste za pánom Ježišom skôr či neskôr potom príde čas, kedy platíme cenu. Kedy nás to stojí. A veľmi, veľmi ťažké veci, aby sme za ním išli. Tá cesta nie je ľahká, ale je krásna. A je pánova. Na tej ceste vždy vieš, že je tam s tebou on. A že jeho plán s nami je dobrý. Dať nám budúcnosť a nádej. Pane, ja sa modlím za každého z nás. Ja sa modlím za tú milosť rozoznať, kde momentálne sme. A ja sa modlím za tú milosť, Pane, porozumieť tomu, prečo
v nás znie ten hlas tak, ako znie. Prečo v našej mysli sú tie vety a tie refrény. A ja sa modlím o takú milosť, Pane, vykročenia za Tebou. Ja sa modlím znovu o tú milosť, že keď Ty prebúdzaš v nás lásku, nejaké chcenie, keď nás voláš do niečoho nového, na novú úroveň, ja sa modlím za milosť, aby sme sa vedeli pohnúť. A ja teraz žehnám vieru, nech je uvoľnená viera a odvaha do životov mužov, žien, dievčat a chlapcov. A viera a odvaha vykročiť za Tebou. A ja sa modlím, nech je prebudený duchovný hlad a smet a vášeň hľadať Tvoju tvár a nasledovať ťa a nevzdať sa toho. A ja sa modlím za tých, ktorí prechádzajú púšťou, za tých, ktorým sa zdá, že si od nich ďaleko, a za tým, ktorý sa zdá, že ťa nepočúva, nevidia a necítia. A Pane, ja sa modlím, Pane, aby si sa im zjavil, aby sa vedeli vierou vystrieť a uchopiť ťa. Aby vedeli prijať tú milosť, že Ty si tam s nimi. Pane, modlím sa o túto milosť. Aby v tejto krajine povstával Boží ľud, ktorý ide za Tebou. Ako je to v Žalme 110, kde je napísané, že Tvoj ľud bude sama ochota, povoľnosť v deň, keď povedieš svoje vojsko. Pane, chcem byť povoľný, ochotný ísť za Tebou. A ďakujem, že Ty nám rozumieš. Ty rozumieš, keď niekedy zostaneme stať. Ty rozumieš tomu, keď sa bojíme. Ty rozumieš tomu, Pane. A aj tak ho nás stojíš, aj tak sa nás nezriekaš. A voláš nás vykročiť za Tebou znovu a znovu. Ďakujem Ti za to, Pane. Amen. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj vďaka vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť, mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi službe aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou. Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy Kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby. A tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkám kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami a buďte požehnaní.